Jak môže tak rýchlo repovať? Čaute, ja som Kevin a vítam vás pri ďalšom dieli našej relácie Plotpoint React. Dnes som si pre vás pripravil novinku od Bitmana, kde má na fite Kaliho a Dominiku Mirgovú a track sa volá Netreba. Takže poďme si to pustiť. Nice. Saturácia trošku. Please, ta práška to mi nerobte, ne, ne. Please, už dávno máme tu všetko, ne, ne. Nič, však ja nedonese nám, he, ne. Si, táhle party bude lepší, než na ktorékoľvek si bol tu predtým. Yes, stretneme sa všetci, wait, fish, kde? Fajnové tanečky, da nespí, yeah. Brato, postarame sa, to bude pecka, zabava dneska, nebudeme škať, máme tu mesta, máme tu všetko, užívať teba, sebere detka, nebude treba žádne ďalšie veci, prídu všetci, bude to bezva. Tak kde si? Nalivajme tomu, komu to chutí a takisto máme tu fetering kamarát. To vás napadne, to bude netreba robiť a treba to popiť a chalovať. Žádne stresy, nech ti chutí. Jak môže tak rýchlo repovať, povedzte mi. A po slovensky, jak tak rýchlo po slovensky môže niekto repovať? Jak? Nemusím nič, noc je mladá, čo s tým je na nás máme. Už všetko máme, máme. Pridaj sa k nám, na čo čaká. Všetko, čo hľadáš, máme. Už všetko máme. Toto není party, ktorú vidíš v telke. Není sú tu švédske stoly, ale perkel. Nemusíš ukazovať, koľko máš peňaženke. Šlapky, tepláky a pápove čienke. Starú známu vetu, zlato, idem na jeden. Za hodinu prídem, dneska sa nená. Večeru mi nerob s chalami, sa najeme, zahrajeme, dáme si za jeden, zapálim a jedem. Love, netreba, však ale nemám si čo obliecť. Netreba, však ale skoro ráno vstávam. Netreba, lebo to potom nebude to práve bez teba. Á, nespí. Yes. Stres nechaj tak, ten čas nechaj plynúť. Už netreba viac, jak máš. Smiech stačí nám. Veď peniaze sa minú, už netreba viac, jak máš. OK. Celý track ma veľmi milo prekvapil, klip je veľmi originálny, akože super, tá, ten farmársky vibe, sliepočky, seno, všetko, akože opäť pecka, nespí v klipe, úplná bomba. Klip dosť dobrý a aj celý track dosť dobrý, akože Bitman bol štandardne úplne super, skvelý, zase extrémne rýchlo repoval a nechápem, opäť to zapakujem, nechápem, jak dokáže tak rýchlo repovať po slovensky. Ale Kali ma veľmi milo prekvapil, proste očividne keď nerobí ten svoj štýl, ktorý robí, ale niekto ho posadí do niečoho proste podobného jemu, ale zaujímavejšieho, tak mu to ide o dosť lepšie, by som povedal. Čiže veľmi milé prekvapenia, Dominika Mirgová, obrovské prekvapenie za mňa, ja proste každý, kto ma pozná, vie, že nemusí moc ženský spev, že mám iba zopár špecificky vybraných speváčiek, ktoré mám rád. Ale toto bolo veľmi milé prekvapenie a hlavne akože tá posledná sloha, kde proste trošku viac si dala, že to len refrenovala a podobne, to bolo akože veľmi milé. A celkovo za mňa, však je to taká proste rádiovečka, je to proste taký letný hit, trošku neskoršie síce, ale proste super. Asi si to do playlistu nedám, asi to nejako intenzívne počúvať nebudem, lebo není to úplne moja šálka kávy, to poviem úprimne, ale stále veľmi milé prekvapenie. Skôr som čakal, že to budem hejtiť a nakoniec akože odchádzam s veľmi príjemnými pocitmi a proste Bitman má veľkú budúcnosť podľa mňa pred sebou a drží mu palce a len nech robí a robí a robí proste a nech je svojský stále tak, jak je, takže tak. Ďakujem vám, že ste vydržali opäť pri ďalšom videu reakčnom. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, samozrejme, nezabudnite dať like, odber a tak ďalej. A určite sa vidíme pri ďalšom videu. A keď máte nejaké nápady, alebo chceli by ste, aby do Plotpoint Reactu sme zaradili nejaký hudobný videoklip, ktorý sa vám páči napríklad a ešte som na ňo nerobil reakciu, tak kľudne nám napíšte do komentárov alebo DM-ku alebo hocičo a môžeme samozrejme sa o tom pobaviť a môžeme to zaradiť do reakcie. OK, ďakujem ešte raz, majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.